prebieha preprava z Infinity Forwarding. Po zaslaní vášho dopytu vám vypracujeme cenovú ponuku na mieru. Po jej odsúhlasení vám zašleme zasielateľskú zmluvu, ktorú podpisujeme elektronicky, aby sme zjednodušili všetky procesy. Od vás budeme potrebovať už len kontakt na vášho dodávateľa, vašu faktúru, baliaci list a rovnako HS kód tovaru. Prepravu pre vás zabukujeme a následne vám zašleme kontakt na agenta v príslušnej krajine. Už sa vtedy agenti spoja vlastne s vašim dodávateľom a veci preberáme my. Tovar vám pred odoslaním, respektíve vyzdvihnutím poistíme. Poisťujeme ho na celkovú hodnotu tovaru a hodnotu prepravy, aby bola vaša zasielka po celý čas chránená. Po celý čas budete nami informovaní o priebehu prepravy, o nákladkách, posunoch, predpokladaných príchodoch. Približne týždeň pred príchodom tovaru do prístavu alebo terminálu v Európe vám zasielame faktúru na základe cenovej ponuky. Po príchode tovaru na Slovensko zabezpečíme jeho preclenie. V našej cenovej ponuke sú štandardne zahrnuté služby preclenia alebo teda colnej deklarácie. Inak povedané, administratívne poplatky za preclievanie tovaru. Položka, ktorá v cenovej ponuke nie je zahrnutá, je samotný colný dlh. Ten je vyrubovaný priamo na vás a príkaz na úhradu, rovnako aj všetky colné dokumenty vám zašleme potom, ako je váš tovar prepustený do voľného obehu. Potom, ako je tovar prepustený, vám tovar doručíme na vami požadovanú adresu. A tak sa tovar z celého sveta dostáva priamo k vám.